Kamaráti, priatelia, leto je v plnom prúde, Julo je na dovolenke, samozrejme pozdravujeme tým pádom aj chlapcov do Unileveru, to je firma, ktorá vyrába vienetu. Skončil nám šampionát do 21 rokov na Slovensku, skončil nám aj Messi na šampionáte údajne najlepších tímov sveta. Cristiano Ronaldo na ňom ani nebol, ale za to podpísal lukratívnu zmluvu a SFZ vydalo novú výročnú správu, tak asi aj bude o čom rozprávať a dnes som si zavolal hostia, s ktorým sa teda viem porozprávať nielen o futbale, ale aj o možno tom zákulisí, o ktorom mnohí nevedia. Dobre som povedal? Vítam, čo je ho teda? Tak dúfam, že sa budem vedieť porozprávať, ale pozerám, že máš zase napísané teda veľa poznámok, tak informačne to môžeš ťahať a sem tam niečo trestiem. To je ako s Julom, keď sa len ty väčšinou povieš k veci, vieš. Julo tu ešte není, zatiaľ tu je Juno, tak to nazvime. A začnem tebou, ako sa máš, lebo som videl, že naposledy som ťa videl, že poctivo makať, že si dal také kolečko, že Bratislava, Rakúsko, Bratislava na bicykli. No som sa rozbol na bicykli zasa konečne, ale akože ďakujem Julovi, ma inšpiroval teda tými jeho videami. Počkaj, tým, ako on chodí po hrádzi, alebo? Nie, on tam dáva také tie, to, čo ľudia dávajú na sociálne siete, taký ten výpis z Ostravy, vieš, s týmto, že, ktorý sa našťastie treba rozkliknúť, aby si zistil, že napríklad to trvalo 6 hodín a vôbec to není až taký dobrý výkon, tak týmto som sa aj inšpiroval a tiež takto dávam presne také tie jazdy, že si to rozklikneš, že 67 kilometrov, áno, priemerná rýchlosť potom 21, ale stále sme frajeri. Takže vlastne Julo odrbáva, lebo ja ten rozklikám. To vôbec nehovorím, to som mohol by. To som naznačoval, že ja som taký ten polohrdina internetový, že ktorý chodí na dlhé bajky, ale teda nie vždycky to je tých 30 km za hodinu, čo dávajú takí tí ľudia, čo si zacvakávajú nohy do tých pedálov a robia tieto veci. Ty si nezacvakávaš nohy do pedálov? Nie, nezacvakávam, ja mám gravel, ktorý používam tak 3% času, keď sa v Rakúsku stratíš, tak niekedy je taká tá štrková cesta, tak vtedy oceňujem, že mám gravel a potom neoceňujem, keď idem na tom graveli na podnormálnej ceste, tak to ma proste trhajú všetci tí galuskári tenky, no, tak taký je život. Tak ja som asi mesiac dozadu tiež rozmýšľal, že kúpim si bicykel, alebo deti ma vyťahli na bicykel na Kofolu, asi na bicykle tak 15 minút aj skončili na Kofole a vtedy deti, že mohol by si kúpiť bicykel, som si počal od môjho otca, asi 30 rokov starý bicykel. Okay. Jednak som divne vyzeral medzi všetkými tými hipstermi, ale zase v tej ich komunite zase čím starší, tým lepší niekedy, vieš. Ale musím povedať, pardon. No a teda rozmýšľam, že aký, hej, takže či mi rovno vieš aj poradiť. To som práve chcel povedať, že musím povedať, že je veľmi dobrá vec, že keď si človek kúpi taký ten drahý naozajstný bicykel, tak polovica ako keby z toho jeho plánu, že hotová, lebo to, ako sa na tom krásne plynule bicykluje, tak ti ako keby, že ťa to hneď tak akože posunie, že vlastne zvyknutý na také tie staré za pár stoviek horskáče a zrazu proste ideš na takom tom dobrom bicykli, tak už máš pocit, že už si vlastne rok minimálne odmakal a že toto si teraz ty. No vidíš, tak keď máme nejakého kamoša, čo predáva bicykle, lebo inak presne takto začalo aj moje chodenie do fitka, že som povedal, že mohol by ma niektoré dokopy, chalanisko napísal. No pozerám, že dávaš. No len začal som, keď som mal asi 96 kg a pribral som. Čak to, čo sa má robiť vo fitku, nie? Že keď cvičíš a priberáš, tak to už je dobré, to môžeš povedať, že si v tej objemovke. No neviem. A takto vieš, že ja keď som tam došiel, ja hovorím, že jediný môj cieľ je, že cítiť sa dobre. Okay. Že nie, že žiadnu váhu alebo niečo, že cítiť sa dobre. A cítim sa, že výrazne lepšie, hej. Keď sa postavím na váhu, mám viac, ale tak otázne je, že čoho, hej, ale to neriešim, že cítim sa lepšie. Tak možno takto skončím aj s bicyklom, že ak by nejaký... Husnú ti kosti, to si hovorí. No, v každom prípade, akože téma máme, že celkom dosť. Čím začneme? Skončilo u nás Euro, dokonca začali sa predávať lístky na kvalifikáciu, čo treba samozrejme oceniť, že sa začali predávať tak skoro. Uvidíme, či oceníme, že sa predali takým spôsobom. A to však ty si vlastne marketér a ty robíš v reklame. Tak... Zachytil som ten váš post, ktorý sa týka... Zachytil, či zachytil? Zachytil. Okay. Zachytil som si počul? Rozumel som zachytil. Pardon, nie, zachytil. Čiže začali sa predávať lístky tak, že vlastne ľudia si najprv mohli kúpiť ako keby, že celý balík a ísť do Bratislavy niekam a Košíc. Tak to bolo, hej. Tak začneme rovno tým? Môžeme to rovno tým začať. Lebo ja som to chcel v prvom rade, že najskôr že pochváliť, pretože tie ceny na tie zápasy proti Nemecku, Luxembursku a Severnému Írsku sú akože reálne že dobré. Hej, že oni stoja, ak sa nemýlim, 29, 19 a 19 eur. Tie najlacnejšie. Hej, že akože ísť na Nemecko za 29 eur a ísť na Luxembursko alebo Severné Írsko za 19, čo je tá najlacnejšia kategória, je podľa mňa, že fajn. OK.
Ty si čo myslíš? Nevyznám sa, lebo ja si na futbal chodím tak, že buď si kupujem lístok na Liverpool, ktorý stojí od 60 eur vyššie, alebo si kupujem lístok na 6. ligu, ktoré stojí 2 eurá, ktoré dáš niekomu na dedine v rozlišovačke pri brane. Čiže... Počkaj, teraz nehovor, že komu, lebo ešte im dojde nejaká kontrola, že nedali bloček. Alebo nie, dávajú také tie, vlastne bločky nedávajú, ale dávajú také tie cedulky. Takže v každom prípade, aby sme to zaramcovali, tak s Nemeckom sa hrá v septembri v Bratislave, s Luxemburskom sa hrá v Trnave a so Severným Írskom sa hrá v Košiciach. My sme si už samozrejme s Julom lístky kúpili, lebo však iná možnosť nebola, tak sme si kúpili akože balík na všetky 4 a funguje to tak, že ako prvý sa predával balík na všetky 3 zápasy. Zároveň, keď si tento balík kúpiš, ty si môžeš vybrať, či si kúpiš druhú kategóriu, prvú kategóriu alebo výpku. Keď si kúpiš tento balík, to znamená, dajme tomu, že si kúpiš lístky za 29, 19 a 19, tak musíš si kúpiť všetky 3 a máš zľavu 20%. Zatiaľ sa držíme. Na všetky 3 máš zľavu 20%? Áno, dokopy. Z tých cien, čo si povedal. Z tých cien, čo som povedal, máš zľavu 20%. Okay. Ja si myslím, normálne, že toto je, že kameň úrazu, pretože poprvé, ja rozumiem tomu, že chceme mať... nechceme, aby ľudia prišli iba na Nemecko. To tomu všetko rozumiem. Na druhej strane, ja si myslím, a ty ako človek z reklamy má oprav, či hovorím zle, podľa mňa my by sme ľudí mali odmeniť za to, že niekde boli. To znamená za to, že si kúpili lístok napríklad na Slovinsko, Liga národov teraz, alebo že boli na nejakých prípravných zápasoch, alebo že za posledných, a teraz vymyslím si číslo, za posledných 5 rokov navštívili 80% a viac domácich zápasov. A podľa mňa za to by mali mať odmenu, že dostanú sa na Nemecko. Osobne si myslím, že je nesprávne, keď ľudí nútiš kupovať niečo, čo nechcú, o to viac, ak je ten zápas v Trnave a v Košiciach a nehrá sa v jednom meste, lebo keď máš majstra sveta v hokeji, tak si kupuješ balík, ale do jedného mesta, lebo jasne, chcú, aby si došiel aj na zápas, ktorý je po obede, ktorý nie je atraktívny a nie iba na ten večerný hokejový zápas. Hej. Po prípade, keď Slovan Bratislava predával lístky na Ligu majstrov, tak ich predával v balíku, lebo chceli, aby ľudia prišli aj na slabšieho v úvodzovkách slabší Stuttgart a nie iba na Manchester City. Ale stále to bolo do toho istého mesta, na ten istý štadión a nebol ten balík aj do Bratislavy, do Košíc. A čo si ty myslíš o tomto? Teoreticky to nemusí byť akože zlá stratégia, ale skôr táto stratégia mi dáva zmysel pri nejakých tímoch, kde je veľký záujem o lístky, že dáš ako keby... To je teraz inak pri Liverpoole, sa o tomto presne môžeme baviť, že tam ten rieši presne tento problém, že ako vlastne uspokojiť tých ľudí, ktorí chcú ísť na futbal. Väčšinou, keď veľa ľudí chce nejaký lístok, tak vymýšľaš takéto akcie, kde vlastne dáš šancu aj takým tým naozaj zapáleným si veľmi skoro kúpiť lístky, ktoré sú možno komplikované pre tú väčšinu ľudí, ktorí sú nejakí takí, že jednorazoví návštevníci, tak týmto ľuďom dáš možnosť ako keby si kúpiť včas nejaký že podmeníš to teda tým, že to je balík, lebo je to vymyslené na nejakú cieľovku ľudí, ktorým to nevadí, ktorí sadnú do auta a prídu s tými slovenskými vlajkami s nápisom dediny na tom bielom pásiku proste všade a budú toho Macejka kričať. Čiže z tohto hľadiska, ako keby, že to nemusí byť zlá marketingová stratégia, otázne je, že či slovenská repre a jej zápasy kvalifikačné alebo hociaké, mimo teda naozaj veľkých súťaží, sú ako keby tento ťahák. A v takom prípade, pokiaľ na tých zápasoch reálne proste bude málo ľudí, tak sa mi to zdá trochu ako čudná stratégia, ale nevidím do toho. Je to len naozaj posúdenie týchto pár informácií, ktorým z toho mám. Lebo ja teda samozrejme, že dúfam, že všetky 3 zápasy budú vypredané, ale išiel som na to teraz takou úplne, že najjednoduchšou logikou, ako som mohol ísť, a len tak v hlave som rozmýšľal. Keď lístky stoja 29, 19 a 19, tie najlacnejšie, tak dokopy zaplatíš za tie 3 zápasy 67 eur. To sedí, tam sa nie nič rozporovať. Keď dostaneš zľavu 20%, čo je ponúkaná zľava, tak ťa to reálne stojí 53,60. Čo je samozrejme super cena, o cene sa vôbec nebávame. A ty si ušetril, ak sa nemýlim, 13,40, tužme 13,40. Dajme tomu 14 eur si ušetril za lístok. Ty, keď máš 3 lístky a ušetril si 14 eur, tak ten posledný je práve v tých Košiciach, ktorý reálne stojí 19. Takže ty, keď si ušetril 14, tak si povieš, sereme celé Košice, tak toho vyhodím von oknom. Chápem. Bol som na zápase s Nemeckom a ten zápas v Košiciach ma nejako nemusí zaujímať, lebo ešte mi v podstate dali zľavu na to, aby som ten lístok nevyužil. Áno, že nemusíte mrzieť, že vlastne sa nebudeš drbať do Košíc. A kľudne sa môže stať, že do Bratislavy si kúpi túto balíkovú vstupenku 10 000 ľudí
A z tých 10 000 ľudí nejaké percento, podľa mňa dosť významné, pretože do Košic musíš ísť autom, chápem. Možno aj letecky, musíš tam prespať, lebo po tom zápase sa asi len tak nestaneš domov, takže máš extra náklady, tak si povieš, že serem na to, aj na tých Košic nepôjdem, ani to nikomu nepredám a ten lístok reálne prepadne, bude predaný, ale na tom štadióne nikto nebude. Ja dúfam, že sa to nestane. Pravdepodobne sa to stane, lebo to, ako si to popísal, áno, je tam tá logika, že vlastne kdekoľvek na Slovensku sa nachádzaš, tak vlastne ako keby to, čo nacestuješ a pravdepodobne aj sa naobituješ, pokiaľ teda nemáš nejakého kamoša, ktorý sa obetuje, nebude piť pivo a dovezie ťa o polnoci domov niekam, tak sú pravdepodobne vyššie náklady ako na tie lístky a potom v takomto prípade, pokiaľ ten zápas v Košiciach je posledný napríklad, tak áno, toto je veľmi pravdepodobný scenár, ktorý môžu ešte nejakým spôsobom napraviť, pokiaľ tie lístky budú môcť tí ľudia darovať niekomu, alebo tam však v Košiciach pravdepodobne žije dosť veľa ľudí, ktorí proste by za nejakých dobrých podmienok išli iba na ten jeden konkrétny zápas, lebo proste mať tam teda slovenskú repre hrať kvalifikáciu asi teda bude nejaký ťahák. Hej, bola by to hanba, keby tam tie tribúny boli poloprázdne a vedeli by sme, že to sú vlastne, že tam by mali byť tí ľudia, ktorí akože na tie lístky na to majú kúpené. Kebyže, aby to teda nebolo fakt iba o tom, že predávame lístky, ale máme tam tých fanúšikov na štadiónoch. No, lebo ja si reálne myslím, že do tých Košíc by tí ľudia prišli aj tak, lebo Košice sú hladné po futbale, keď tam naposledy bol zápas, tak to bolo vypredané. Nehovorím, že bude vypredané znova, bodaj by, samozrejme, ale proste príjem, že reálne ten Košičan, ktorý možno, ako si je povedal, že chcel by dosť iba na ten jeden zápas, tak zároveň aj on z opačnej strany je nútený kúpiť si lístok na zápas proti Nemecku. Samozrejme, ty môžeš čakať, lebo v druhej vlne sa bude predávať balík už iba na 2 zápasy, Bratislava Trnava, a potom sa bude predávať lístok iba na jednotlivé, ale budeš riskovať na to riskovať a čakať, že sa dostaneš do tej fázy, lebo tam sa nemusíme dostať, hej. Keby som sebe ironicky, tak poradím SFZ, nech nazve túto akciu, že ženský futbal experience, kde druhá liga bola spojená z dvoch, teda západnej a východnej do celoslovenskej, a toto je teraz to, čo zažívajú mladé futbalistky v druhej lige, že vlastne hrávajú zápasy v rôznych, teda bratislavské baby hrajú zápasy v rôznych Bardiehoch a Popradoch a naopak samozrejme, a zahrňa to samozrejme to, že keď hráš zápas o 10:00 v nedeľu do obeda, tak musíš prespať niekde, proste väčšinou teda niekde na zemi v telocvični alebo proste v takýchto podmienkach. A k tomu sa asi dostaneme ešte. K tomu sa dostaneme v ženskom futbale, to je moja obľúbená téma, s tebou sa o ženskom dá. No, v každom prípade, aby som to zhrnul, je super, že lístky sa predávajú ešte pred začiatkom letných prázdnin, je super, sa predávajú za takéto ceny a pevne verím, že sa vypredajú všetky 3 zápasy. My ako VAR sme k tomu prispeli, lebo sme si kúpili 4 lístky na každý zápas a dúfam, že sa nestane to, čo sa stať môže, lebo no, nebudem predbiehať, ale teda podľa mňa to mohlo byť urobené aj inak. Takže mne nejde do hlavy, lebo ja by som to urobil, že presne naopak. Jak som povedal v úvode, že ja by som odmenoval tých, ktorí už predtým niečo spravili a teraz by mali mať výhodu napríklad toho Nemecka. A povedz mi, že však robíš v marketingu, že aké ťažké je vytiahnuť si databázu všetkých predaných lístkov za posledných 5 rokov na domáce zápasy a obyčajným VLOOKUPom alebo obyčajnou funkciou v Exceli si zoradiť e-mailové adresy podľa počtu, podľa obratu, že koľko tá e-mailová adresa minula na lístky, alebo na koľkých zápasoch bol. Akože nech sa mi nikto nehneval, však to urobím asi za 3 minúty. Ale takéto veci sa robia za 3 minúty, ale zasa stále platí, že oveľa účinnejšie je naozaj urobiť si najprv poriadnu stratégiu, až potom riešiť nejaké taktiky nejakých konkrétnych zápasov, nejaké predaja nejakých konkrétnych zápasov, a tá stratégia za mňa to asi ešte chýba, že niečo, neviem teda, že asi by to nemuselo byť úplne tajné, keď to je vlastne akoby verejnoprávna nejaká inštitúcia futbalová, ale v prvom rade teda si dať nejakú stratégiu toho, že máme tu nejaký problém, že dlhodobo slovenská repre na iných ako dôležitých zápasoch neláka fanúšikov, a teraz, že čo z toho ako keby marketingovo chceme spraviť, a to ako keby to musí mať nejaký plán, nejaké insighty v prvom rade, nejaké prieskumy vychádzajúce z nejakých konkrétnych čísel, aby to neboli proste len nejaké strieľačky toho, že nejaká dojmológia, že teda myslíme, že to môže byť v tomto, tak poďme teraz 2 roky riešiť tento problém a potom zistíme, či to vlastne bol problém, alebo či sme si úplne zase netrafili. Takto ja, aby som bol fair, tak nám sa zo SFZ aj ozvali, dokonca už počas Eura nás pozvali k ním do VIP boxu, že pokecať a nastaviť si nejakú komunikačnú stratégiu a tak ďalej. My sme povedali, že ad 1 počas Eura máme strašne veľa roboty, že vážime si to, ale stretneme sa až po Eure, a ad 2 výpky naozaj nie sú pre nás toto miesto, ktoré vyhľadávame, a nepadáme z neho na zadok, ale v každom prípade si akože oceňujem, že to nové marketingové oddelenie sa chce s nami stretnúť, porozprávať, takže ja sa asi o tom s ním potom porozprávam sám a
určite bude, že o čom. Koniec koncov aj Juraj Čurný na našom Facebooku komentoval začiatok predatých lístkov s niektorými ľuďmi, snažil sa to vysvetliť, takže netreba hejtiť úplne, že všetko. Ja si napríklad vážim, že tá komunikácia aj zo strany zväzu funguje, chcú komunikovať s ľuďmi, s fanúšikmi a som zvedavý, čo si pripravili. Takže tak, ale zase, aby som... A verím, že som ich nehejtoval, že to nebol hejt, lebo akože fanúšika Arsenalu vedia, čo je hejt odo mňa. Tak určite zase ich chcem pochváliť za Euro 21, lebo bolo zorganizované výborne. Vedela o nás asi celá Európa, alebo minimálne tí, ktorí mali. Štadióny boli plné, minimálne slovenské zápasy. Samozrejme, určite s nimi otvoríme aj tému predaja lístkov na iné zápasy, na ktoré človek si chcel kúpiť lístky a nemohol kúpiť lístky, lebo aj to sa žiaľ stávalo, ale to si prejdeme s nimi. Ale teda Anglicko vyhralo nad Nemeckom, teba sa nemusím pýtať, že komu si fandil vo finále, že? Áno, fandil som Harveymu Elliotovi. Tak, to je na to, že v play-off ti urobil veľkú radosť. Áno. Ozaj, víš, ako by si hodnotil to jeho taký ego trip aj v semifinále, aj vo finále, lebo ja som bol na semifinále, na finále som už nebol a mimochodom na semifinále som bol preto, lebo som si chcel kúpiť lístky, lebo fakt, že ja neotravujem ľudí kvôli veciam, ktoré si viem zariadiť sám. To je jedno, či je to kúpa dresu, kúpa lístku. Ak to viem urobiť sám, tak nechcem to zadarmo a neotravujem tých, na ktorých mám páky. Ja som si nevedel kúpiť, prísahám, za lístok na Anglicko-Holandsko, pretože chcel som ísť aj s otcom, aj so synom a v čase, keď som si to pozeral, čo bolo asi 4 dní pred zápasom, alebo 3 dní pred zápasom, nepamätám si, tak predávali sa iba 2 sektory. To som si všimol, tiež som si... Iné sa nepredávali a ja som potreboval 3 miesta vedľa seba, ktoré, aby som bol objektívny, sa dali kúpiť niekde úplne hore v nebi, čo nehovorím, že vo VSM by to bol problém, na Slovensku vidíš odtiaľ dobre, ale proste chcel som, že normálne lístky, za ktoré si zaplatím kľudne aj viac, to je jedno, či prvá kategória, a proste nedalo sa. Boli 2 sektory v predaji, tak na tom zápase som nakoniec bol, museli nám pomôcť kamoši z Fortuny s tými lístkami, za čo im veľmi pekne ďakujem. No ale teda... Harvey Elliott, ego trip. No, lebo v semifinále, keď dal tie 2 góly proti Holanďanom, tak tak užíval a stál tam pred tými fanúšikmi, aj slovenskými samozrejme. Áno. Po finále to isté, hej, že ako nakoniec prečo nie, hej, keď rozhodneš zápasy. Je to tak, že Harvey Elliott podľa mňa sa ako kebyže to má byť spravodlivé, tak na tom Eure by asi nemal hrať, aj keď teda vekovo to splňa, lebo ako keby štatútovo skúsenosťami a nejakými odohratými zápasmi a hviezdosťou je ako keby že vysoko na tými. Keď si ho porovnáš s nejakým náhodným hráčom, či už Anglicka alebo nejakého iného týmu, tak proste Harvey Elliott už je vlastne hotový ako keby profík a hviezda Liverpoolu. Skočím do reči, veľa ľudí sa pýtalo, prečo 20-roční hráči hrajú, tak hrajú preto, lebo oni museli mať 21 rokov v tom čase, keď začínala kvalifikácia, respektíve keď UEFA dala presný dátum, myslím, že to bol január 23, tuším vtedy, áno, keď sa... Áno. Takže preto sú tam aj starší hráči. Hej, ale teda akože pravidlá to spĺňa, čiže ako mohol si zahrať, mohol zahviezdiť, teda bolo by čudné, keby nezahviezdil. A ešte predtým, ako Harry Elliott, napadla mi taká vtipná vsúka, som bol v sobotu s mojimi deťmi, oni sa bicyklovali a ja som za nimi akože tak pobehoval trošku. A na konečnej zastávke autobusov som našiel jeden oblepený autobus billboardom, že pozvánka na Euro, bla bla bla. A fakt, že by ma zaujímalo, že či ten slogan vymýšľali na Slovensku, alebo či bolo dané od UEFA. A vieš, aký bol slogan, ktorý bol cez polku autobusu? Bol tam Jamal, na tom polepe. To nebol, ten bol iba na reklamách, dokonca na baneroch už počas šampionátu a my sme vtedy na SFZ písali, že dajte si aspoň dole tie banery, lebo to je fakt, že zavadzajúca reklama. Áno. A dali ich a dokonca nám poďakovali, takže klobúk dole. A fakt, že neviem, kto tú reklamu na tie autobusy dal, lebo však na to sú asi nejaké pravidlá, možno to bolo lokálne, možno to bolo od UEFA, ale cez pol autobusu bol nápis, že na veku nezáleží. Po slovensky. Ale ja to pozerám, že tu sú majstrovstvá Európy do 21 rokov, že kde inde na veku záleží, keď nie tu. Hej. Okay. Práve tu na tom veku záleží. No a teda vysvetlili sme, že prečo, a poďme k tomu Harveymu. Že jednak teda toto, že bola by teda hanba, keby Harvey Elliott nebol najlepší hráč Eura a teda je super, teda, že to potvrdil, že teda potenciálne aj reálne bol najlepší hráč Eura. A ja to beriem teda aj takú možno aj z jeho strany, ako takú, poveráva sa o tom teda, že odíde z Liverpoolu, pretože aj keď je to špičkový futbalista, ja ho mám veľmi rád a ja som celý čas, čo ho teda hráva za nás, tak čakám, kedy vlastne niekedy, čakám, že kedy by mohol dostať šancu, tak akože viac sa strieľať s tým Salahom na tej pozícii napríklad, kde sa mi strašne páči. A teda beriem to aj z jeho strany tak, že trošičku sa ešte ukázať, že tým pádom trošičku jeho je aj cena možno, teda určite
sa zvýšila a aj tak možno nejaké lepšie podmienky si teda vie teraz vyrokovať s nejakým prípadným novým klubom. A teda ty by si ho kľudne aj nechal za cenu toho, že bude hrávať menej, lebo však hráva dosť málo. Je to veľmi ťažké teraz povedať, lebo teda ten Frimpong príde na pravého obrancu s tým, že Frimpong vlastne je taký, nie je úplne taký zatiahnutý hráč, že vie ísť aj dopredu, čiže je otázne, že kde by ten Harvey tam ako keby tam pasoval, ale v minulé sezóne mi bolo ľúto teda, že nehrával viac, lebo si myslím, že je oveľa lepší hráč, než bohužiaľ teda s tým slotovým zvykom veľa nestriedať, to ako keby vyzeralo. No ale teda späť k Euru, vyhralo ho Anglicko, keď po predĺžení zdolalo Nemecko 3-2. Bol si na nejakých zápasoch, alebo sledoval si v telke? Bohužiaľ, mal som v pláne ísť na 2, ale nakoniec boli to aj také blbé časy, aj taký ako keby, celé to obdobie, že končí školský rok a proste leto začína robota. A tak robíš v reklame, ja mám eventovku, v tej sa ešte spendujú budžety, vieš. My sme už riešili PF-ky, kamo. Počkaj, ja riešim Vianočné večierky. Tak, no. Takže ja som akože exekuoval tie eventy júnové, hej, že to sú tie, čo sa pripravujú od, dajme tomu, februára, niektoré aj skôr. A teraz sa reálne pripravujú Vianočné večierky, takže áno, rozumiem. Taký život, hej. Len veľa ľudí v korporátoch chce mať pred letnými dovolenkami kľud, že všetko sme už zadali, všetko máme odfajknuté, tak preto. A to ešte je špeciálne v našej branži, že väčšinou, keď sú prázdniny, buď vianočné alebo letné, tak ľudia v korporátoch idú na dovolenky a tesne predtým zadajú tendre. Že my teraz ideme dovolenkovať, tak vy na to môžete pracovať a potom, keď sa vrátime, tak chceme vidieť výsledky tej vašej roboty. Takže dovolenku nemáš teraz, hej? Teraz našťastie už to nie je také šialené, ako to bolo, tuším, 2 roky to bolo fakt, že peklo, že presne toto sa stalo, ja sa na to pozerám tých ľudí, že čím akože fakt nedrbe, že hoci kedy to naozaj môžu dať a dajú to vtedy, keď proste oni majú dovču a ďalších desiatky ľudí zamestnajú tým. No, takže Euro 21 máme za sebou a teda naozaj, že veľká poklona, lebo málo kto si uvedomuje, že už len dotiahnuť to sem je obrovský problém a je to druhý najväčší šampionát v celej Európe po Eure mužskom, ktoré bolo minulý rok v Nemecku a ktoré nikdy sa u nás nebude môcť organizovať. Áno. Aj keď niektorí chcú organizovať olympiády, ale OK. To sa samozrejme týka politikov niektorých, ale víš, keď hovorím o politikoch, tak môžeme sa pobaviť aj možno o politike, lebo podľa mňa, že so silným politickým podtónom tu máme majstrovstvá sveta klubov v USA, kde sa teda už prerušilo 6 zápasov, ktoré sa väčšinou hrajú na východnom pobreží, pretože na západe sa hrá Gold Cup a ktoré vlastne nikto nechcel, ale FIFA, ktorá si potrebovala vymyslieť nejakú nechcem že úplne tunel, ale dajme tomu, že dojnú kravu, lebo jediná dojná krava pre FIFA je, inak sleduješ, ako neskloňujem skrátky, ale sa neskloňuje FIFA, UEFA, sa nemá skloňovať. Okay. Takisto ako IKEA, tak to sú skrátky a tie sa nemajú skloňovať. Mal by som to vedieť, ja asi to aj viem, ale veľmi to nerobím. Že nemalo by sa hovoriť, že z FIFA, z UEFA, ale z FIFA, z UEFA. No, ale teda, vymysleli si takýto turnaj, napumpovali skrz saúdsko-arabské firmy a zo pár amerických firiem do toho zaujímavé peniaze. No a máme tu playoff, zatiaľ jedna strana pavúka vyzerá veľmi zaujímavo pre Chelsea, no to oblial taký studený pot, lebo teda Chelsea už máme vo štvrťfinále, kde bude hrať proti Palmeirasu, ak sa nemýlim. Čo si ty myslíš o tomto projekte ako o takom? Podľa mňa to hlúposť. Som v tomto na strane Jurgena Kloppa, ktorý teraz vlastne sa vrátil na mediálne vyslanie nejakým jedným citátom, teda, že je to najhlúpejšia vec, najhlúpejší nápad, aký si vie predstaviť, alebo niečo podobné. O tom to povedal. Je to presne tak, že myslí sa tam na všetko možné, od financií cez marketing a cez neviem čo. A akurát teda na tých hráčov moc ako keby sa nemyslí. Kebyže tí hráči si naozaj môžu vybrať, že či chcú hrať nejaký takýto turnaj v Amerike koncom júna alebo ísť na dovolenku a je to anonymné hlasovanie, tak si myslím, že by to dopadlo v prospech toho, aby sa to nekonalo. A beriem to iba ako takú promo. To, čo vlastne budú teraz robiť kluby, všetky možné na začiatku sezóny, že aj ten Liverpool pôjde do Hongkongu a proste budú dávať tieto všetky možné turné, tak je to zhruba na takéto úrovni, akurát teda s tým rozdielom, že na tých turné, že veľakrát tie hviezdy ešte nie sú, alebo teda sú tam len tak ako keby, že trošičku naznačené nejakých pár hviezd, prípadne sa vystriedajú, aby naozaj tí hráči proste nemali tú sezónu takúto šialenú, akú reálne majú. Kedy vlastne takmer nemajú voľno, lebo aj keď teda ligy začnú až, alebo možno nejaké prvé zápasy, možno nejaký Community Shield začnú vlastne začiatkom augusta, a čo nám sa môže zdať, že však to je vlastne ďaleko, ale je pravda, že tí hráči vlastne musia nastúpiť do
dosť extrémneho tréningového procesu oveľa skôr, to znamená, že oni reálne budú radi podľa mňa, že majú nejaký možno týždeň voľna a tí hráči, čo hrajú na tomto, tak jedine za predpokladu, že ich uvoľnia tie kluby potom na ten úvod sezóny minimálne z nejakého dvojtýždňového trénovania. Čo ale potom samozrejme, že si hráč, aj začína ti sezóna a máš, ja neviem, ostatní majú pre tebou dvojtýždňový náskok a ty bojuješ o nejaké miesto v týme, tiež také dosť blbé. No, budeš mi to vyvracať, keď poviem taký veľmi odvážny statement, že je to politický projekt, skrz ktorý napríklad Saudská Arábia alebo krajiny Blízkeho východu chcú ovplyvňovať geopolitiku? Vidím to ako snahu akože ukázať nejaké tieto kluby v kontexte takýchto špičkových svetových klubov, aby teda to nebolo stále iba o tom, lebo Saudská Arábia môže miliónkrát zavolať všelijaké hviezdy, ale pokiaľ ty si budeš myslieť, pokiaľ tvoj názor bude, že vlastne tá liga akože stojí za prd, aj keď tam hrajú tieto veľké hviezdy, tak ti ťažko presvedčia o tom, že nie. A keď ako keby, že môžu dať zápas Al-Hilal Manchester City sa bude hrať. Presne tak tam už ako keby, pokiaľ to neskončí tak, ako keď Bayern hral teda s tým Oaklandom, tak tam už môžeš ako keby sa tváriť, alebo teda tam akože môžeš ukázať ten tvoj marketingový projekt, že vlastne ako keby, že má to nejakú kvalitu. Skrátka, ako keby, že ten kontext zmeníš a tým pádom vlastne pomôžeš sebe, alebo pomôžeš vnímaniu teda tej svojej ligy. Riskuješ, že to možno nevyjde a myslím si, že v týchto plánoch týchto ľudí ako keby asi úplne nespoliehajú na to, že to až tak vyjde. O to viac mi to príde také proste hlúpe a zbytočné. Akože kvitujem, že niečo robia, alebo tak kebyže si akože nejaký šéf nejakej FIFA alebo UEFA a týchto ako keby organizácií, tak akože ty musíš vykázať nejakú snahu, že máš nejaký problém, to znamená, že máš, ja neviem, nejakú že prílišnú dominanciu európskych tímov, vymyslím si, niečo ti vychádza z nejakých prieskumov, že ja neviem, že ľudia v nejakých kútoch sveta majú pocit, že sú ako keby, že ukrátení o taký ten najkvalitnejší futbal a tak ďalej. Máš zlú povesť, zlý imidž nejakých proste líg majstrov v nejakých iných kútoch sveta, tak tvoja úloha je ako keby, že vymýšľať projekty na to, aby si to proste nejakým spôsobom napravil. Čiže z tohto hľadiska teoreticky, akože toto je nejaký projekt, ktorý vymyslíš pravdepodobne a na papieri ho odprezentuješ a na papieri proste vyzerá perfektne a potom ako keby v realite akurát nastúpi to, že to musia odohrať tí hráči, ktorí proste sú nakoniec vždycky v tom záujmovom hľadisku úplne na spodku niekde a sú radi, keď proste niekto ako Jurgen Klopp, nejaký pán dôchodca takmer v nejakom rozhovore proste sa ich zastane. No, tak mali sme tam, však máme, to je mesačný turnaj, takmer mesačný turnaj, tak mali sme tam naozaj, že obrovské hviezdy, bol tam aj Leo Messi, ten už teda dohral, lebo teda dostal taký trošku reality check, čo je to stretnúť sa proti víťazovi Ligy majstrov. Aj keď teda v tom zápase sa snažil, ne že by sa nesnažil, ale naozaj tá americká liga Inter Miami niekde úplne inde, ale teda keď hovoríme o Saudskej Arábii, tak máme tu správu odtiaľ, pretože Cristiano Ronaldo podpísal novú zmluvu s Al Nassrom do roku 2027. Už to ťa rozosmialo. Ďalej nemám pokračovať? Nie, akože nerozosmialo ma to v zmysle, že by som to nečakal. Podpísal, no tak čo by chodil do toho Sportingu aspoň na jednu, alebo nebodaj na nejakú Madeiru aspoň na jednu sezónu, akože urobiť takéto gesto, čo robia proste takí tí futbalisti, ktorí áno, ide naháňať teda možno ešte nejaké 1000 gólov, či čo to, o čo sa hrá a ide si zarobiť. Aj keď kto vie, čo s tými peniazmi potom bude robiť. To mňa zaujímalo, čo s tým robí. V každom prípade ja som počul, a teraz akože to teraz nekecam, že naozaj z veľmi dobrých zdrojov, že údajne sa uvažovalo, že on v rámci tých top 4 klubov v Saudskej Arabii prestúpi do iného, pretože on je reálne pre nich, že najväčšia hviezda, kým tam nepríde možno nejaký Salah alebo niekto iný. A oni z neho chcú urobiť toho, ktorý vyhráva trofeje. A on s Al Nassrom reálne nevyhral, že nič. Ano. A oni ho údajne chceli dostať aj do Al Hilalu, práve preto, že Al Hilal hrá tie majstrovstvá klubov, alebo z Al Nassru urobiť reálne, že majstrovský tím, pretože ten Public Investment Fund, ten vlastní teda všetky 4 týmy, mimochodom vlastní aj Newcastle, a k tomu sa dostaneme, čo sa tam deje. A nakoniec sa dopadlo tak, že zostáva v Al Nassri, podpísal zmluvu a znova poviem údajne, lebo naozaj tie prepočty sú rôzne, záleží od eur, od dolárov, od kadečoho, ale teda údajne 208 miliónov ročne, čo je približne 4 milióny týždenne. A to ešte sa bavíme o Saudskej Arabii, ktorá pravdepodobne nemá sociálny systém nastavený tak, že zaplatíš z toho daň.
tomu ti niečo poviem. Ako v Škandinávii alebo v Nemecku. Tomu ti niečo poviem, keď dovymenujem teda to, čo všetko dostal. Takže okrem toho by mal mať 15% podiel v klube, ktorý je odhadovaný na zhruba 40 miliónov eur, aj keď samozrejme valuácia klubu, na to by sme sa mohli spýtať tých, čo odhadovali cenu ženského klubu Chelsea. Dostal k tomu 29 miliónový podpisový bonus, za každý gól dostane 94 000, za každú asistenciu 47 000, za titul, ak ho vyhrá, dostane takmer 10 miliónov, 4 milióny, ak bude najlepší strelec, pridelili mu 16 full-time zamestnancov, vrátane 3 šoférov a získal zhruba 60 miliónov na nových sponzorských zmluvách, najmä na Blízkom východe. Toto keď človek vymenuje, tak si povie, že rok potiahneš a kúpiš si nejaký trojizbačík v Ružinove, ne? Príde mi to trošku ako taký slovenský hip-hop, že vlastne oveľa dôležitejšie je ako keby, že tie čísla v nejakých článkoch a v nejakých mediálnych výstupoch a na tých sociálnych sieťach, keď akože ľudia prepierajú, než potom reálne podľa mňa, kebyže dostane úlohu, že tak ako strieľaš góly a vyhrávaš trofej, tak teraz máš novú úlohu, že musíš toľko to minúť ročne, tak podľa mňa tam by sa zapotil možno viac ako na futbalovom ihrisku s takýmito príjmami. Ale beriem to tak, že takáto je asi doba, že toto je asi skôr o tom hip-hope z toho, že marketingovo a PR-ovo proste to takto odprezentuješ. Pravdepodobne to bude aj trošku aj taký signál na to, aby vedela tá liga a možno aj ten klub hlavne lákať nových hráčov do týchto podmienok, lebo si povedia, že wow, tak keď Cristiano Ronaldo dostane bazilión peniazy, tak ja by som možno mohol dostať aspoň štvrťku baziliónu a to už mi teraz stojí za to. No. Taký John Durant ten na to počul, ale vydržal pol roka, chce sa vrátiť do Európy. Prekonal Hendersona, alebo myslím, že už nie? Henderson... Myslím, že teraz nechcem pol sezóny, ale že v čistom čase by ma zaujímalo, že či jak to bolo. Víš, to je dobrý point, to neviem, ale plus minus sa niekde tam tak olizuje tú jeho hranicu, ale teda chce sa vrátiť do Európy. Vyzerá to tak v čase nahrávania tohto podcastu, že by to mohlo byť Fenerbahče a ja aj vysvetlím, že možno prečo. Ako náhrada má byť Viktor Boniface z Leverkusenu, ktorý mimochodom o ňom viem, že fakt, že z prvej ruky výbornú story o tom, ako už v zime bol na letisku a mal odísť do Al Nasru, s hráčmi sa rozlúčil so všetkými a volali mu z Saudskej Arábie, že na toto lietadlo nenastupuj, že pôjdeš ďalším a on si, teda nepovedal mu, že pôjdeš ďalším, a on si myslel, že je nejaký problém, že pôjde ďalším. A on neodletel vôbec. A kúpili teda Johna Durana vtedy namiesto neho. Že reálne takto ho nechcem mať, že odrbali, ale v podstate odrbali. A teda dostane asi možno druhú šancu Viktor Boniface z Leverkusenu, tak uvidíme. No ale naspäť k tým daniam a teda, že prečo sa John Duran vracia do ak to vyjde do Fenerbahče a nie do Anglicka, tak ako si povedal, tak v Saudskej Arabii sa neplatí daň z príjmu, čo je teda pre futbalistov veľmi veľké lákadlo, lenže existujú rôzne daňové dôsledky pre hráčov, ktorí sa vrátia, najmä ak sa teda vráti do Spojeného kráľovstva, to spomíname najčastejšie a preto sa Jordan Henderson nevracal do Veľkej Británie, pretože ty musíš preukázať, že si zrušil pobyt v UK, ak teda chceš tie neto peniaze v Saudskej Arabii a môžeš byť mimo Saudskej Arábii za jeden daňový rok, to znamená 12 mesiacov, mimo iba 91 dní. S tým majú problém veľa európskych hráčov, pretože mnoho z nich je stále volaných na nejaké reprezentačné zrazy a mnoho z nich chce aj stráviť dovolenky v Európe a nechce byť v Saudskej Arábii, keď sa nehrá. A keď ty musíš byť maximálne 91 dní mimo, tak niektorí hráči dokonca už nechceli byť povolávaní na repre zrazy, lebo to sa im počíta, že sú mimo Saudskej Arábie. Takže treba na to myslieť a v prípade, že teda toto presiahneš a vrátiš sa v rámci daňového roka naspäť napríklad do Spojeného kráľovstva, keď sa bavíme o UK, tak musíš zaplatiť 45% zo svojich príjmov. To znamená, že to už je akože celkom dosť. Toto napríklad riešili aj niektorí tréneri, napríklad Nuno Espirito Santo, však bol v Saudskej Arabii, Jordan Henderson a podobne. Viem, že keď Jota, to bol taký mladý chlapec, ktorý išiel zo Celticu do Al Ittihadu, chcel sa si po pol roku vrátiť, a hľadal strašne kluby, že ktoré by ho chceli. West Ham bol vtedy jeden z nich. A on mal podmienku, že tých 45%, ktoré bude musieť dodaniť, musí zaplatiť jeho budúci klub. A na tom to stroskotalo. On potom skončil, tuším, vo francúzskom Rennes, alebo niekde takom. Takže, no, zaujímavé veci. Chudák taký Mirko Vučinič, ten bol zase v Abu Dhabi. Ten bol dokonca, tuším, aj trestne stíhaný za krátenie daní, keď si tam niečo nepostrážil. Takže zaujímavé veci sa dejú. Zaujímavým veciam tí hráči slúžia. Možno tým som chcel možno aj prepojiť tú našu tému, že šport a politika, alebo futbal a politika, lebo mnohí hovoria, že teda nemiešajte to, pričom
Podľa mňa odjak živa sa to miešalo, nie? Však koniec koncov aj tie zväzy dostávajú peniaze od politikov, politici sa fotia so športovcami, nie? Myslím, že stačí si pozrieť históriu väčšiny veľkých klubov alebo tých teda miest, kde začínali a za akých podmienok a bude ti jasné, že vlastne ono to je skôr teda naopak, že ako keby, že skôr tie nejaké politické alebo sociálne možno, alebo spoločenské, ako keby, že veci nejakým spôsobom tvárovali tie kluby, ktoré potom mali takýto nejaký profil. To, že nejaký fanúšik z Európy, alebo teda to, že nejaký fanúšik z úplne inej krajiny, 100 kilometrov ďaleko od toho klubu, si nejak romantizovane sa zamiluje do nejakého klubu kvôli tým 90 minútam, čo pozerá v telke toho zeleného trávnika a tých veľkých hviezd. A že vlastne si neuvedomie tieto veci, tak to je skôr ako tá jeho hanba, ktorú by sa akože on mal dovzdelať a než napíše niekam komentár, že politika nepatrí do športu. No. Keď sa povie, že futbalový klub a politika, teraz dajme bokom všetky tie moderné veci typu Saudská Arábia, kde tie kluby sú reálne že nástrojom nejakej, nazvime to, že propagandy alebo politiky, tak ktorý európsky klub a politika, alebo napríklad, že politické zneužitie, alebo nejaké politická agenda, ktoré ti nápadne ako prvý? Vieš, tak ja by som hlavne akoby a možno zadefinoval tú politiku, lebo akože politika má veľa významov. Lebo aj vy v Liverpoole, akože... Áno, mám taký pocit, že veľakrát ľudia povedia o niečom, že je politika a je to normálne akoby, že buď sociálna vec, alebo vyslovene akože život, kde proste tá politika jednoducho z neho nejak vychádza. Ale podľa mňa to, ako by som ja pochopil tú tvoju otázku, tak asi poviem možno nejakého príklad nejakého Lácia a podobných takýchto ako keby, že klubov, ktorí majú veľký problém s pravicovým extrémizmom a keď už teraz sa máme baviť o tom, že politika nepatrí do športu, ako keby nejak konkrétne, tak by som to skôr takto formuloval, že politika tohto typu. Teda. Jak toto si povedal, že veľmi dobre, lebo napríklad ja osobne mám s tým, že veľký problém a nikdy za celý život som nekričal žiadny chorál o Láciu a o Paulovi Di Caniovi, ktorý teda je akože legenda vo West Hame. A celkom mám problém s tým, keď niektorí fanúšikovia vo West Hame adorujú Paula Di Cania, ktorého ako hráča uznávam, ale teda ako človek mám s tým problém. A to isté je Tomáš Řepka, hej, ktorý proste málo ktorý z Angličanov vie, že čo ten urobil v Česku a v Anglicku je hrdina. Toto by som ako keby že zdôraznil, že vlastne, že veľa z tej politiky v športe sa ako keby týka toho, že nejaký klub prirodzene pochádza z nejakých working class podmienok, teda akože jeho založenie a jeho nejaká hlavná masa fanúšikov sú povedzme nejaká robotnícka trieda alebo sú nejakým spôsobom akoby spoločensky majú nejaké vlastnosti, ktoré ich predurčujú k tomu mať akože v konečnom dôsledku voliť vo voľbách nejakým štýlom, ale to je akoby, že skôr ten dôsledok, ale že skôr akoby, že mať nejaké priority, nejaké zmýšľania, nejaké hodnoty. A toto sú veci, ktoré akoby, že podľa mňa, že politika, že politicky sú OK. A to, čo nie je OK, je samozrejme, keď akoby, že ti z toho všetko vyjde, že vlastne tam skanduješ proti nejakým iným ľuďom, máš tam banery, ktoré vyzývajú na ich smrť a podobne. A toto akoby, že za mňa je pod tým slovom politika si skôr toto predstavím, že keď sa jedná fakt že o agendu nejakú. Že nie je to ako keby naozaj o tom, že ja neviem, povedzme West Ham je takto tiež ako keby že working class klub, ale že možno je ako keby že viac nastavený doprava. Nemyslím teraz extrémnu pravicu, samozrejme, teraz myslím tie normálne klasické politické spektrum. Liverpool extrémne tiež working class klub, ale teda naklonený doľava a teraz ako keby, že to, čo by sme my mohli urobiť je, že si to nejak študovať, baviť sa o tom v komentároch, že wow, že tak prečo to asi tak je, že čo to asi tak vychádza, čo tí ľudia ako keby nejak možno prežívajú alebo majú nejaké hodnoty a priority, že nejakým spôsobom takáto vec, ako keby, že sa deje, miesto to, aby proste si tam teraz nadávame do komunistov a náckov. No do náckov podľa mňa, keď niekto právom dostane vynadané, tak samozrejme to je OK. Ale vieš, čo ty myslím, že si tu proste nadávame do debilov za to, že niečo proste sa nám zdá byť, že toto je určite môj nepriateľ, lebo však predsa ja som takýto. Asi sa zhodneme, že zase nie je problém, ak niekto fandí Láciu, lebo však prečo by nemohol fandiť Láciu, problém je asi, ak podporuje tieto smery. Hej? Áno, ja to beriem tak, že je fanúšik Lácia, ktorý je z Ríma, ktorý vyrastal s tým Láciom, možno jeho otec bol taký a proste má tam akoby, že s tým klubom, že ten klub je pre neho takáto množina všetkoho možného a takýto malý kúsok z toho je nejaký Di Canio alebo nejaké nehajlovanie, ale to je nejaký rímsky pozdrav, alebo ako to nazývajú a takéto akoby, že väzby.
versus keď ako keby, že niekto zvonka, ako keby, že preňho to Lazio zrazuje, že táto malá bodka je zrazu ako keby, že väčšina toho, tej agendy, že on to berie ako tú akože hlavnú identitu a nebodaj sa mu to páči. Tak ja si myslím, že títo dvaja ľudia sú ako keby, že vedia byť dosť odlišní. Rovnako ako fanúšik Real Madridu, pravdepodobne asi je teda málo fanúšikov Realu Madrid, ktorí ako keby, že začnú fandiť, lebo to proste Zidane, Roberto Carlos a proste tieto ako keby, že veľké mená, veľké éry a proste víťazstva a potom nejaké, to tak býva, nie? U mňa to tak akože bolo s Liverpoolom, že sa tak zaujímaš viac o históriu, proste aj o nejaké súvislosti a tak ďalej a zrazu sa dopracuješ vlastne k tej frankovskej ére Realu, tak teraz akože čo urobíš? Že akože asi tomu neprestaneš fandiť, keď si povedzme ako keby, že keď si zmýšľaš takto nejako inak, ale ako keby, že máš tam ten kontext, že vie si to tam nejako naradiť a asi je trošku potom problém, keď si povieš, že wow, tak to je úplne super, že škoda, že donesem si teraz na ďalší zápas Realu banner, že proste Franko bol super a podobne. No, ja som si možno pri tej príležitosti na leto pripravil u nás na Toldo taký špeciálny seriál, kde sa budem venovať rivalitám a samozrejme v rámci tých rivalít musím spomenúť potom aj niektoré takéto, či už náboženské alebo politické kontexty a bude to vychádzať každý týždeň, už mám pripravených prvých 5 častí. Inak, čím by si ty začal, akože že rivalita? Rivalita, no. Fú, tak akože ak to nemá byť športová, ak to má byť zaujímavé týmto, že vlastne tam dáš nejaké veci, o ktorých ľudia skôr nevedia, tak by som asi išiel možno po takých tých akože vyslovene, že spoločensko-sociálnych akoby, že rivalitách. No, že či tráfiš tak aspoň Liverpool United pre mňa by bol akože tá prvá časť, lebo to je taký dosť toto, ale tak možno by som išiel po nejakom, že Celtic Rangers. Celtic Rangers mám určite. A ja to mám na celú Európu pripravené. Jasne. Tak mám tam napríklad aj Partizan a Červená zväzda. Okay. Mám tam aj nemecké rivality typu Schalke a Dortmund a podobne, takže akože teším sa na ten seriál. No ale keď sme sa bavili aj o tom, že ako sú jednotlivé kluby zamerané, alebo teda možno, že čo propagujú, tak to Lazio som to tu mal vypichnuté ako jeden z tých najpravicovejších tímov, ktorý si napríklad vytvoril celkom zaujímavou rivalitou zase s ľavicovo orientovanou Atalantou a Livornom. Livorno hlavne, hej. A v Livorne si asi pamätáš Cristiana Lucarelliho, ktorý oni si tak verejne aj tie svoje tradičné pozdravy vymieniali. Paolo Di Canio s tou zdvihnutou rukou, Cristiano Lucarelli zase s pesťou. Takže to je napríklad v Taliansku celkom zaujímavé. V Škótsku sme Celtic a Rangers určite spomínali, tam to siaha až napríklad k Severnému Írsku a k histórii krajín a tak ďalej. A samozrejme k náboženstvu. V Nemecku asi keď poviem San Pauli a HSV, áno. tak San Pauli sa samo dokonca charakterizuje ako antirasistický, antisexistický, antifašistický, častokrát vyjadrujú podporu Palestíne, mimochodom to robí aj Celtic Glasgow. Inak zaujímavé na San Pauli je, že tam vlastne, že to je jeden z tých klubov, kde vlastne to nie je úplne jednoznačné medzi tými fanúšikmi a veľa fanúšikov vyčíta ako keby, alebo teda veľa fanúšikov ktorí sú v tomto napríklad Celticu, že sú akože viac a hromadnejšie vlastne ako keby na tejto strane, tak akože vyčíta teraz St. Pauli, že akoby, že to nevie tak dostatočne dať najavo, tak ako napríklad dáva najavo podporu pre queer ľudí a podobne. Čiže No, v Anglicku určite budeme hovoriť aj o rivalite West Hamu a Millwallu, lebo tá sa naozaj že traduje až do dokov na Temži a o tom, ako tie kluby vznikli. Napríklad veľmi vpravo je taká Chelsea, však o Chelsea sme už hovorili aj u nás na Toldo, že to bol posledný z tých elitných tímov, za ktorý nastúpil hráč tmavej pleti. Je to zaujímavé inak, aj keď sedíš na Stamford Bridge a pozrieš sa okolo seba versus ako keby, že na iných štadiónoch, tak je to trošku taký ten Millwall pocit, že tam vlastne nevidíš. Vlastne vtedy, keď sme my boli na tom Millwalle, na tom zápase so Stoke City, tak keď nerátam tým Stoke City a fanúšikov Stoke City, tak vlastne jediný človek tmavšieho vzhľadu, ktorého som ja zachytil na ihrisku, bol hosťujúci hráč Millwallu, ktorý tam bol z Liverpoolu, alebo nejaký taký hráč, čo prežil na Liverpoole, že hostoval tam. No, to je zaujímavé. V Španielsku, inak keď sme hovorili častokrát aj o El Clásiku, tak samozrejme tam sú častokrát tie historické odkazy na Kastíliu a zase z Barcelony na Katalánsko, ale napríklad veľkú rivalitu má aj pravicové Atletico Madrid a ľavicová FC Sevilla, takže zaujímavé veci. Samozrejme Athletic Bilbao, to je zase spomenané s Baskickom, takže... Áno. Tam je zaujímavé na tom Athletic Bilbao, určite sa tam mal aj o Berta Jeruzalem. Jasné. Klube. Jak si vedel?
Jak si vedel, že to mám Bejtar Jeruzalem? No ja som si to tiež, akože dal si mi túto tému a tiež som si pozeral, akoby, že aby som okrem teda tých vecí, ktoré ja poznám, že aby som tam náhodou akoby, že sa opýtaš na nejakú inú časť, ale tam je vlastne tá zaujímavosť na tom klube, že vlastne tam za ten klub nikdy nehral žiaden Arab, lebo je teda akože extrémne pravicovo v rámci teda toho izraelského kontextu. Čo je nejak zaujímavé, lebo aj Bilbao má takúže veľmi podobnú takúto nejakú filozofiu, že vlastne akoby, že tam za ten klub hrávajú teda hlavne baskickí hráči. Tak. A že aký rozdiel ako keby, že to môže byť, že vlastne... Že niečo ti je vyslovene, že nechcem mať, že sympatické, ale je to, že fajn. Áno? V prípade toho Bilbao, v prípade toho Bejtaru Jeruzalem, tam oni reálne, že oni majú dokonca takých tých ultras, sa volá, že La Familia, a oni majú častokrát na krku, že obvinia z extrémizmu. Dokonca protestovali, keď klub chcel, tuším, 2 Arabov podpísať. Nie, Arabi tam nikdy nehrali a hrali tam maximálne nejakí... Moslimskí hráči, že boli nejakí 3 alebo 4, že moslimskí hráči, ktorí ale neboli Arabi. No a vlastne im sa vlastne na základe aj tohto vytvorila rivalita s Hapoelom Tel Aviv, ktorý zase viac doľava orientovaný. Takže akože zaujímavé veci, podľa mňa to treba sledovať aj takéto. A teraz nehovorím, že na základe toho, že nejaký klub je nejaký, alebo nejak sa pozicionuje, že odsudzovať všetkých je fanúšikov. Bože chráň, to vôbec nie. Však tak ako som ja povedal, tiež nie som hrdý na to, čo robil Di Canio a že sa o ňom spievajú pesničky vo West Hame. Toto je tá príležitosť podľa mňa pre tých ľudí, že vlastne akoby, že nenaskočiť na ten vlak toho, že teraz ja mám nejaké preferencie politicko-spoločenské a teraz ako keby, že ja idem nadávať niekomu, kto proste fandí nejakému klubu, že nadávať mu do komunistov len za to, že proste možno ten klub je lavicový, ale skôr si akoby, že naozaj doštudať, že ja viem, že to je strašne čudné v dnešnej dobe si akoby, že radšej držať chvíľku hubu a zistiť si o tom viac, než proste sa k tomu vyjadrím, ale že toto je podľa mňa skvelá príležitosť, že ten futbal naozaj, že či už ty si zmýšľajúci lavicovo, pravicovo alebo akokoľvek, tak vieš sa tam dopracovať k príbehom tých klubov a hlavne tých ľudí, ktorí ho či už založili, ale hlavne teda ho formovali tí fanúšikovia. Lebo ono to veľakrát je aj tak, že nejaký klub má fanúšikov, má tam tie firmy fanúšikov a jedna je pravicová, druhá je lavicová, že to sa tiež deje. Teraz mi nenapadá nejaký príklad, ale akože sú takéto prípady, takisto Olympique Marseille, ktorý akože skôr teda lavicový, tak myslím, že tí tam majú aj nejakú takú akože pravicovejšiu túto. Čiže hej, je to takéto, že veľmi ľahko, ja neviem, zbadaš niekde na tribúne duhovú vlajku alebo momentálne palestínsku vlajku a teraz veľmi ľahké je proste ako keby, že naskočiť na to, že vlastne tak vy ste tým pádom a toto všetko o nich vymenuješ, čo je, môže sa ti stať, že bohužiaľ sa ti nemôže stať, že vyzeráš ako debil, lebo proste dneska už málo kto vyzerá ako debil a hociaké debiliny proste prezentuje na internete, ale je toto podľa mňa akože dobrá príležitosť a výzva si niečo doštudovať a spoznať viac futbal ako taký. Mne sa stala, to mi teraz napadlo, taká celkom vtipná príhoda asi 3 týždne dozadu, že vieš, keď je človek najúprimnejší, keď má vypité, hej. A bol som so svojou partiou v klube v Bratislave a že bavíme sa, boli už asi 1-2 hodiny v noci a došiel za mnou taký chalanisko, že hneď ma objal a tak, akože tá moja partia tak spozornila, že čo sa ide diať. A ja hovorím, že to bude asi nejaký fanúšik, niekto hovorí mi, jak už mal vypité. Akože bol to na konci dňa, že celkom milé, aj keď teda tiež som rozmýšľal, že čo. Že Múťo, že ja som na vás hejtoval a vy ste boli taký progresívny chují a vylial mi úplne teda to srdce, že aký ste všetci chují a čo robíte zle. A potom hovorí, že no ale potom som vás začal počúvať a že vy ste úplne normálni a teraz aj keď som ťa stretol, že s tebou sa dá, pivo si dá. A potom on sa ako začal tak až dodatočne predstavať, on to trvalo celé asi 25 minút táto epizóda a týmto ho pozdravujem. A on mi hovorí, že vieš, to som? Ja, že kámo, že netuším, ty mňa poznáš a ja ti hovorím, že tak ja chodím na Slován, ja tam chodím aj chuligánčiť a my tam chodíme ako chuligáni a tak a že my sme vás tak nemali radi a niektorí vás stále nemajú radi, ale že ja už vás mám rád a že dobre, však poď na pivo, dáme si pivo, že ja ťa nepresviečam o mojich názoroch, ja ti hovorím, aké mám, asi možno ich niekedy zmením, neviem, hej. Ty máš nejaké názory a to neznamená, že si nemôžeme dať pivo, pokecať si a nájsť si nejakú spoločnú tému, o ktorej sa budeme baviť, no takže aj také veci sa dejú. No ale keď už sme boli pri tej politike, tak ja som si pri tej príležitosti vybral aj zo pár celkom angažovaných futbalistov v politike. Podľa mňa, že jedno meno zo súčasných, a teda už je to bývalý futbalista, ale že z tej našej éry, ktorú sme zažili, ti podľa mňa musí takto cinknúť. Svetové. Fakt, že top svetové. Premier League. Niekto, kto skončil v politike? Skončil v politike, teda je výrazne angažovaný v politike, už bol aj počas svojej kariéry celkom.
A dokonca v Premier League. OK. Ale by si? Asi nie. Mesut Özil. Aha, OK, ja som myslel, že v Anglicku v politike, ale... Ne, OK, no áno, hej. Takže bývalý futbalista, ktorý teda akože celkom aktívne sa vyjadroval smerom k Ujgurom, však to samozrejme asi vieme, riešil, dokonca vtedy aj čínske televízie riešili, že ako vysielať Premier League, keď on v nej hráva. No a momentálne vstúpil do politiky a on sa dlhodobo netajil, že podporuje Erdogana. Však niekto bol niekomu na svadbe, neviem, či teraz, myslím, že Erdogan, že bol na Ozilovej svadbe, alebo naopak. Mám taký pocit, že sa tak udialo, hej. Takže on z tých bývalých futbalistov určite môžem spomenúť Pelého, ktorý bol 3 roky minister športu v Brazílii, Zico, ten bol tiež minister športu, z tých novších George Weah, však to bolo slávne meno, ten bol 6 rokov dokonca prezidentom Libérie. Keď ideme do Európy, tak taký taliansky reprezentant a legenda AC Milana Gianni Rivera, ten bol dlhé roky aktívnym politikom, bol členom Európskeho parlamentu. Titi Camara, to si pamätáš z Liverpoolu, ten bol aj vo West Hame, ten bol minister športu v Guinei, taký Mark Wilmot, to je slávne belgické meno, ten bol člen belgického senátu a na Slovensku by sme našli tiež množstvo takých, takže Galis. takže asi tak. Takže toľko možno k športu a k politike. Koniec koncov to, že sú a vždy boli prepojené, dokazuje napríklad taká olympiáda, však vieme, čo sa dialo v 36. Keď v Berlíne mal Hitler svoje naozaj extrémne posolstva, vieme, čo sa dialo potom v Mníchove a aký mníchovský masaker tam nastal počas olympiády, ako potom sa bojkotovali olympijské hry, či už v Moskve alebo v LA z jednej alebo z druhej strany, takže snáď naši fanúšikovia vedia, že teda šport a politika idú ruka v ruke. Vychádza to, áno, tak vychádza tak, že obidve aj šport, aj politika vlastne vychádzajú z toho, že tam na začiatku toho sú nejakí ľudia v nejakej situácii, ktorí vlastne akoby vedú tie kluby, fandia tým klubom a volia vo voľbách a robia politiku. No a poďme ešte teda na aktuálnu tému, lebo z takých tých aktuálnych vecí máme jednu, pri ktorej sa podľa mňa zastavíme na menej, potom jednu na viac a tá na menej je podľa mňa, že Viktor Gyökeres, lebo tento 27-ročný rodak zo Štokholmu s trhovou hodnotou 75 miliónov oznámil, že chce odísť zo Sportingu Lisabon, že už za neho ani nebude hrať, ani trénovať, čo si myslím, že nie je úplne najšťastnejší statement, aj keď možno ľudského chápem, keďže uzavrel so Sportingom taký nejaký férový gentlemanský deal, že teda neodíde, keď mohol odísť a neskôr odíde asi za viac peňazí a Sporting mu to tiež asi neuľahčuje. Momentálne má výkupnú klauzulu 100 miliónov. Coventry, ako bývalý klub, má 10 až 15% z jeho budúceho predaja. Tak kde podľa teba skončí? No špekuluje sa teraz všeličom. Dokonca ja pravidelne teda narážam na internete na také tie vizuáliky, ktoré imitujú teda ten vizuál toho Fabricia Romana a ktoré tam vždy sú tie špekulácie, že vlastne Liverpool sa teraz začal zaujímať, čo podľa mňa je blbosť. Že to je asi skôr také, že možno často je to hra agentov, že vlastne pustia takéto nejaké údičky, aby oživili alebo dostali nejakú novú dynamiku do rokovaní s nejakým konkrétnym klubom úplne iným, ktorý riešia. Ja som bol veľmi zvedavý, že do akej miery ako keby, že bude žiť ten gossip o tom, že vlastne do United by mal ísť, lebo teda tam má tie väzby na toho Amorima. A musím teda povedať, že som dosť prekvapený s tým, že ako málo to žije týmto smerom. Čo stále môže znamenať to, že vlastne v zákulisí sa to nejakým spôsobom udieje, lebo povedzme, ja neviem, že to nemusí to ísť cez 30 ľudí, lebo si tam píšu SMS-ky dvaja ľudia, vedia to utajiť, ale ako keby, že toto ma ako keby, že dosť prekvapilo, že tam som čakal, že to dlhšie bude žiť. Ale inak, keby, že teda mám povedať, tak akože určite Arsenal ho bude chcieť, ale nevidím úplne, nie som fanúšik Arsenal, ale nezaujímam sa o ten klub viac, ako by som musel, že tieto versus Gyökeres a kto ešte možno ďalší, že ako tam to je teraz nastavené. Inak v tej súvislosti treba spomenúť aj to, že my nahrávame tento podcast v pondelok 36. a pre drvivú, naozaj, že drvivú väčšinu anglických alebo teda Premier Leagueových klubov je 36. koniec finančného roka. Sú aj také, ktoré to majú posunuté, ale teda pre drvivú je 36. a s tým súvisia druhá téma a to je Liverpool, ktorú som chcel otvoriť, pretože mnoho ľudí si to neuvedomuje, že niektoré kluby môžu pred 36. nakupovať a iné musia čakať. A Liverpool tú výhodu, že nakupovať môže, využil to, pretože keby možno čakal s tými nákupmi do júla, kedy sa začína finančný rok aj iným klubom, tak tie budú v júli oveľa aktívnejšie, ale nemohli byť aktívne v júni. To znamená, že Liverpool túto svoju malú výhodu využil, podpísal už 3 hráčov, Florian Wirtz, Jeremy Frimpong a Miloš Kerkez, akože veľké posily, tak asi spokojnosť. Už ešte ďalších 2, ale to nie sú také veľké mená, aby to rezonovalo. Akože určite áno, akože
leto, kedy tvoj klub kupuje takýchto hráčov, sú také malé Vianoce, možno aj veľké Vianoce, možno vlastne tento rok už nič nepotrebujem po stromček, čiže určite áno, je veľká debata teda o tej cenovke, ale tak zase ako hovoríš, že ešte stále sme nezačali predávať, to znamená, že potom na konci leta vrátane teda už keď začne liga a sa ešte budú riešiť možno nejaké posuny, tak si môžeme sadnúť a porovnať si tie netspendy. Pravdepodobne ten liverpoolský aj netspend bude ako keby, že oveľa vyšší, než sme zvyknutí o Liverpoolu, ale tak u Liverpoolu sme zvyknutí na veci ako minulé leto, keď boli 5 miliónov v pluse. Čiže áno, že je to akože veľká odchýlka od toho, ako fanúšik Liverpoolu doteraz mal šancu vnímať svoj klub. Inak ja by som začal pri tom Florianovi Wirtzovi, lebo ten sa taký prvý škandálik postaral už ako 17-ročný, keď odišiel z Kolína do Leverkusenu a už sme to niekoľkrát vysvetľovali a náš spoločný kamoš Peťo, ktorý fandí Kolínu, vie, že tam je takéto nepísané pravidlo, že tých mládežníckych reprezentantov nepreťahujú v rámci regiónu. Áno. S Peťom sme veľmi dobrí kamaráti, boli sme spolu vo februári v Kolíne na futbale, aj v Dortmunde na futbale. Ale hej, od tohto prestupu si nejak menej píšeme zatiaľ. takže Florian Wirtz bol v Bundeslige v drese Leverkusenu najmladším hráčom, prekonal dovtedajší rekord Kaja Havertza v Leverkusene, ale tu by som možno využil našu aj spoločnú debatu z WhatsAppu, lebo jedna z asi 85 skupín, v ktorej som s Julom, je, a to nekecam naozaj, že minulej on počítal, bolo ich 80 a medzi tým podľa mňa ďalších 5 založil, tak jedna z nich je taká, kde si aj ty. A podľa mňa si iba v jednej našej spoločnej, to bohate stačí samozrejme. A máme tam takých našich spoločných kamošov, že Vípka a Bráňo tam je a Karči, Jakubovič a tak. A mne sa zdá, že to bolo v tej skupine, kde Julo napísal po príchode Wirtza, že povedz mi aspoň, a teraz citujem, povedz mi aspoň jedného hráča z Bundesligy, ktorý prišiel do Premier League a zdôrazňujem teraz to slovo, citujem ho, zožral Premier League. Došiel z Bundesligy do Premier League a zožral ju. A Julo hovorí, že mňa napadá jeden hráč, Kevin De Bruyne. A ja na to hovorím, že Julo, taký Erling Haaland. Áno, tak pravdepodobne akože už sa dá povedať, hej, že aj Haaland. Skôr možno by bola tá debata zaujímavejšia, že nemecký hráč z Bundesligy, než celkovo, lebo tak tam sú stále tam nastupujú to, že tí hráči proste majú rôzne tieto. A taký Leroy Sané tiež išiel duším z Bundesligy. No, čo napadá, však... No. Napríklad, však zober si, že dobre, ťažko hovoriť o Gundogan napríklad, ale ťažko hovoriť o tom, že čo to znamená, že zožral, hej, to len Julo má na to nejaké KPIs, podľa ktorých vyhodnotí, či naozaj zožral, a napríklad aj taký Guardiol, Gravenberch, Soboslaj, samozrejme nemôžeme ich porovnať s De Bruynem, aj podľa toho časového úseku aj to, čo dokázali, ale išli z Bundesligy. Emre Can nemal zlú kariéru v Liverpoole na to, že bol teda defensive midfielder. Ja som si napríklad spomenula Pierre-Emerick Aubameyanga, ktorý po prestupe z Bundesligy do Arsenalu mal, že fantastické čísla, úplne že luxusné, hej, že, takže ja by som napríklad neodsudzoval hráčov, ktorí idú z Bundesligy. To je ten Ozil nakoniec. Ale on, myslím, išiel z Realu Madrid. Aha, OK. Ale predtým áno, no, ale akože, tak vieš, no, tak Julo má v hlave Wernera a Havertza, no, tak takže, ale dobre, však o Julovi z Julom, keď sa vráti. Tomáš Rosický. Napríklad, vidíš, išiel z Dortmundu. No, tak to je Florian Wirtz. Z Bundesligy prichádza aj Jeremy Frimpong, aj keď teda pri ňom treba povedať, že on má veľmi, veľmi výraznú stopu v Anglicku. On je dokonca homegrown, tuším, oficiálne, no. On od 7 rokov, celá jeho rodina žila v Anglicku a od 9 rokov bol v akadémii Manchester City, takže veľká výhoda pre Liverpool, že má homegrown hráča. Vtipná príhoda, on vlastne bol v akadémii Manchester City kvôli tomu, že do Liverpoolu by musel cestovať každý deň 1,5 hodiny a akadémiu City mal tuším 15 minút od domu a vďaka tomuto sa rozhodol naozaj, lebo on teda, keď ho už teda konečne Liverpool podpísal, tak vlastne tam sa akoby, že vyšlo na vonok, že jeho celá rodina sú proste extrémne fanúšika Liverpoolu. Jedna z takých tých najrezonujúcejších vied toho jeho videa úvodného, on tam naozaj proste celá tá rodina tam bola, on tam proste to oznámil tým svojim rodičom a podal svojmu otcovi, že oci, že už konečne budeš môcť pozerať zápasy Liverpoolu naživo a nie iba v telke. Bolo strašne pekné. No a tretí posilok, ktorú máte, Miloš Kerkez, sa ním je tiež celkom zaujímavý príbeh, lebo tento 21-ročný rodák zo Srbska, on sa narodil v meste Vrbaš, kde je ale teda 5% maďarská menšina, tak mohol reprezentovať aj Srbsko, aj Maďarsko. Vybral si Maďarsko, ale teda tiež mal zaujímavú kariéru, lebo išiel cez Rapid Viedeň, potom išiel neskôr do Djöru. Z Djöru, myslím, išiel, neviem, či priamo alebo nie priamo, do AC Milána, potom bol v Alkmaare, v holandskom Alkmaare a potom bol v Bournemouthe, takže 21 rokov a teda
cesta luxusná. Tam ťa len opravím, že podľa jeho slov vlastne jeho srbská repre nikdy neoslovila, alebo teda nikdy nevyvinula dostatočnú snahu, aby ju reprezentoval, lebo tam vlastne bola taká príhoda tiež, že keď prišiel do Liverpoolu, tak jeho otec, ktorý je teda aj myslím, že jeho agent, alebo nejak, tak veľmi silné slovo tam teda má, akože v tom jeho živote, tak on vlastne tam zaspomínal, tuším, ako došli do Wolfsburgu. Počkaj, on sa ožení a zistí, kto má silné slovo v jeho živote. Ale spomínal tam príhodu, jak prišli, tuším, do Wolfsburgu, ktorý ho chcel ešte dávno, alebo teda pred nejakým časom, a teda, že prišli, sadli si tam a že on prvé, čo povedal tým zástupcom teda toho nemeckého klubu, bolo, že vy ste to tu celé ozdobili maďarskými vlajkami, ale my sme Srbi. A bral to tak, že ako urážku. Potom to musel trošku Kerkez dementovať, lebo táto story vlastne vyšla na vonok, keď teda on to prezentoval tak, že vlastne v tom Liverpoole, hlavne cez toho Richarda Hughesa, ktorý vlastne z Bournemouthu majú teda spoločnú nejakú históriu, takže vlastne to prezentoval tak, že tam sa k ním správali proste dobre a s rešpektom a tak ďalej, čo potom podľa mňa museli trošku asi vysvetľovať aj v tom domácom Maďarsku. Lebo ja som napríklad na post Liverpoolu o tom, že prichádza Kerkez, tak som dal komentár, že Welcome Serbian Machine. Akože pod vplyvom tohto presne, že teda má srbské meno, teda má srbské v podstate meno, srbské korene a teda jeho otec aj on teda si tak akože dbajú na to. No to si mal vidieť, ten shitstorm, čo sa tam... To bolo na liverpoolskej stránke nejakej? No na Liverpool Instagrame. Aha, okej. A tam sa do teba pustili Angličania. Maďari. Lebo mám jeden človek napísal do inboxu, že prečo nenávidím Maďarsko. Keď som napísal, vítaj srbská mašina. No, tak aj tak sa robia fanúšikovia. No, takže v prvom rade aby som to teda zaramcoval. Keď neviem, čo mám povedať, tak poviem, že aby som to zaramcoval. Tak Liverpool má 3 posily, veľké posily, a čo treba oceniť je to, že veľmi skoro, lebo naozaj je iné podpísať niekoho v polke augusta, keď hráš druhé kolo, a je iné podpísať niekoho v júni, takže klobúk dole pred Liverpoolom. Aby som to uzavrel, tak iba obhajoba titulu, predpokladám, u vás prichádza do úvahy. Pravdepodobne áno, aj keď už to samozrejme bude všetko iné, ale teda videli sme Slota, ako vlastne manažuje tým, v ktorom vlastne nemal vplyv na jeho zloženie, a teraz vlastne uvidíme, ako sa mu bude dariť s týmom, kde vlastne 100%, no asi nie 100%, lebo on tam je stále akoby, že head coach, že Arne Slot nie je manažer Liverpoolu, a Arne Slot je head coach Liverpoolu, a je to práve preto, že tam akoby, že ten Richard Hughes ako športový riaditeľ má akoby, že veľmi výrazné slovo, a jeho fungovanie je založené na tom, že on je vlastne ten akoby má veľký vplyv na tie nákupy, ak nie, akože asi nie teda 100%, ale že má na to veľký vplyv, čiže skôr by som to bral teda tak, že tie personálne zmeny v Liverpoole, ktoré sa začali, teraz neviem v akom poradí, ale teda, že prišiel Slot, vrátil sa Michael Edwards ako CEO futbalu a Richard Hughes teda začal byť športový riaditeľ, tak teraz sa vlastne ukáže, že ako táto trojka vlastne funguje. Mimochodom Liverpool ani poškuluje po nákupoch v Španielsku, ale nákupoch klubov, lebo chce ten multiclub ownership trošku dotiahnuť. Majiteľia Liverpoolu. A teda posledná otázka k Liverpoolu. Ako veľmi si sa usmieval pri prvom zápase Trenta na majstrovstve sveta klubov, keď si videl, ako sa strašne nevrátil pri jednej akcii do obrany? Ja som to nepozeral. Videl som nejaké reelska, akože... Strašne by som nechcel byť taký ten fanúšik, ktorý teraz bude pozerať zápasy Realu, len aby sa akože fistoval na tom, že nejaký trend tam niečo dodrbal alebo niečo takéto. Akože je mi ukradnutý, a keď sa ku mne budú potom valiť sem tam nejaké memečka na internete o tom, že sa mu niečo nepodarilo, tak sa proste budem usmievať, ale ako keby nebudem to nejak vyhľadávať. No poďme ešte na záver na jednu dôležitú vec, lebo tá nás čaká od 2.7., kedy vo Švajčiarsku začína ženské euro, a ja sa nebudem vrácať k tomu, čo sa stalo švajčiarskej reprezentácii, lebo však to sa môže stať hoci komu. A navyše minule nám to aj niekto známy, ktorý sa týmto veciami zaoberá, vysvetloval, že naozaj tá fyziológia chlapcov sa zhruba nejakého 15. 16. roku tak mení, že tam už sa to začína byť celkom aj že vyrovnané a zaujímavé. Tomuto jedna poznámka, že ľudia, ktorí si z toho robia srandu, tak zároveň potom idú na zápas MMA, kde vlastne máš featherweight váhu versus neviem akú váhu, asi by to tiež nejako vyzeralo, keďže tam dvaja muži s dvomi vecami rovnakými na istých miestach, ako si to rozdali, čiže ako keby, hej, že budeme trošku, že dobre, sranda sa vlastne robí zo všetkoho možného, ale tak akože nechceme byť blbci a akože bavíme sa o reálnych veciach seriózne,
tak asi sa báme seriózne. No a teda zase verím, že tí, čo ma počúvajú, tak vedeli, že ja si robím viac srandu z Ališe Lehmann ako zo ženského futbalu. Bože chrán, že by som si zo ženského futbalu, ktorého som fanúšikom, robil srandu, pretože bude sa hrať teda 14. ročník Eura na 8 štadiónoch vo Švajčiarsku, ktoré tiež malo taký zaujímavý politický podtext, pretože keď sa Švajčiari uchádzali o usporiadanie, tak švajčiarska vláda slúbila pôvodne 15 miliónov frankov na podporu, nakoniec dali iba 4 milióny a to bol jeden z dôvodov, pre ktorý vlastne oni aj to euro získali. V každom prípade vyvolalo to akože aj dosť veľké protesty vo Švajčiarsku. V každom prípade titul obhajuje Anglicko, ktoré teda akože celkom si ide ten medzinárodný futbal, lebo vyhralo posledné ženské euro, vyhralo posledné dve majstrovstvá Európy do 21 rokov mužov. No a však pamätáme si ten gól Chloe Kelly, ktorá dala vo Wembley proti Nemkám naposledy v roku 2022 na tom poslednom eure. Tak asi budeš sledovať, nie? Lebo ja teda budem určite sledovať ženské euro. Určite budem sa snažiť sledovať, akože ja som chcel sledovať aj euro U21 oveľa viac, než som ho nakoniec sledoval, takže posnažím sa, áno. No, lebo popri tom sa pozeráme na ženský futbal už aj na Slovensku, pretože máme aj žreb ženskej futbalovej ligy majstrov, tam bude hrať Mijava. Ten žreb nemala úplne najlepší, lebo teda bude hrať proti Budučnosti z Čiernej Hory, alebo potom prípadne Aneny Noj z Moldavska, alebo Svieky z Malty. A ak postúpia, tak ich čaká Slovinská Múra, naozaj akože nie ľahký žreb, ale ženský futbal na Slovensku si ideš, či? No idem si, tak moje hlavné, okrem Liverpoolu teda hlavné súťaže, ktoré sledujem, je 6. oblastná liga Bratislavská a 2. ženská liga, ktorá už je teraz celoslovenská. Okay. Čiže ešte sa mi moc nedarí cestovať na away zápasy, pokiaľ to nie je naozaj iba niekde blízko typu Nitra a podobne, ale akože minimálne teda domáce zápasy nášho ženstva Kozmosu sledujem, čiže videl som baby z Martina, videl som baby z Vionu, videl som proste baby aj z týchto, myslím, že bol som na nejakom zápase s Opradom alebo s Bardejovou, alebo čo to tam bolo. A teda dobre, ja si predpokladám, že vieš, lebo ja každému hovorím, že nemôžeš ženský futbal porovnávať s mužským, lebo ono, nechcem, aby to znelo urážlivo, hej, to myslím v najlepšom možnom kontexte, že ono sa to volá futbal, ale ty nemôžeš čakať od žien tie isté šprinty, tie isté prihrávky na 60 metrov a musíš tam nájsť úplne iný element, ktorý ťa baví. V prvom rade ženský futbal na Slovensku, kebyže chceme porovnávať, tak by sme sa museli naozaj vrátiť v čase do nejakého obdobia, kedy mužský futbal nie že začínal, ale teda akože má za sebou iba nejaký rozvoj a nejaké podmienky a nejaký, ja neviem, finančnú silu alebo nejakú takú, nechcem to nazvať, že marketingovú silu, ale takúto ako keby, že verejnú kebyže silu pritiahnuť okrem iného teda aj ľudí na štadióny. A treba povedať, že baby to majú akože extrémne ťažké, že napriek tomu teda, že už vo svete ten ženský futbal, že už proste bežná vec, že Wembley vypredané na nejaký proste zápas, nie na každý, ale teda na nejaký zápas ženského futbalu, tak treba povedať, že vlastne na Slovensku akoby, že tie podmienky sú žalostne iné. A teda z toho, čo ja vidím do nejakého zákulisia, tak viem, že toľko ľudí, nie len hráčok, lebo hráčky proste sú tie, ktoré hrajú a v nejakom dôsledku proste je na nich otočená tá pozornosť, ale hlavne tých možno trénerov alebo tých ľudí, ktorí sú v pozadí tých tímov, že na to, v akých podmienkach robia, na to, aké financie, ako keby, že k tomu majú dispozície, napriek tomu, že by mali mať k dispozícii nejaké financie a na papieri sa potom tvárime, že ich majú, ale teda koľko reálne z tých peňazí, čo UEFA dáva na ženský futbal, reálne skončí na ženskom futbale, čo je akoby, že vec, ktorá je niekedy až šokujúca, keď to človek akože sa potom ňurá. Počkaj, takže akože vraví, že asi neskončia tam, kde majú skončiť. No, ja nie ten som... daný klub ich asi neprerozdeli tak, ako by mal. Ja som fanúšik, ja nie som ako keby, že nevidím do týchto štruktúr, ale teda čo, keď sa opýtam ako keby, že hocikoho možno okrem, alebo teda keď sa opýtam hocikoho, tak odpoveď väčšinou je taká, že možno okrem nejakého Slovanu, kde ako keby, že vidíš relatívne ako keby, že dobrú prácu, alebo nechcem povedať, že dobrú, neviem, či je dobrá, ale relatívne akože aktívnu a rozsiahlú prácu so ženským futbalom, so ženskými tímami, vrátane teda tých mladších báb, tak tam sa akoby, že možno dá hovoriť o tom, že tam majú nejaké lepšie podmienky, čo veľakrát súvisí aj s tým, že akoby, že využívajú nejakú infraštruktúru, ktorú má ten klub, ktorý je najväčší na Slovensku, ale ako keby skôr je ten sentiment teda taký, že na Slovensku prídu nejaké peniaze od UEFA, ktoré majú ísť na ženský futbal, na ženský futbal a reálne na ženský futbal. Keď potom vlastne ideš na tie zápasy, tak nemáš pocit, že toto je ako keby, že nejaká sféra športu, kde končí toľko to peniaze, koľko by malo.
No tak mohli by sme to možno nejak spoločne skúsiť zmeniť, lebo akože je to extrémna škoda hlavne kvôli tomu, lebo tak teraz akože môžeme sa tu baviť o tom, že kto má rád aký klub a chcel by pre ňo akoby, že čo najlepšie nejaké podmienky, ale už že stačí si zobrať nejakú štatistiku toho, že koľko báb po 20-ke na Slovensku pokračuje s futbalom. Z tých báb, ktoré vlastne začali ako futbalistky. Lebo proste v tom mužskom futbale máš proste, však ja to poznám z tej 6. ligy, že to sú proste ľudia, ktorí majú dávno iné kariéry a iné zamestnania, ale proste stále hrajú tie 4., 5., 6. ligy za nejaké či už svoje dediny a kluby, alebo proste akože zo zábavy, alebo teraz potešenia. A toto podľa mňa je také hlavne, že my sa tu ako keby, že pozeráme sa na ženský futbal a očakávame od neho nejaké výsledky a picháme do neho to palicou, že tak rob teraz tie triky, ktoré vlastne ako keby, že ukáž sa teda, že keď toľko rozprávaš o tom, že máš byť ako keby braný seriózne, tak ukáž sa, ale podmienky, ktoré vlastne k tomu vytvárame, že myslím si, že keby, že mužské kluby majú takéto podmienky, tak by som sa teda fakt pozrel, že ktoré by boli ochotné takto fungovať. A že často je to vlastne o tých, neviem, že tréneri, ktorí vlastne by to už dávno nerobili, alebo išli by trénovať radšej proste nejaké mužské týmy s lepšími podmienkami, ale proste sú tam len kvôli tomu, že proste, že ako keby, že chcú tam tým babám ako keby, že niečo dať a nejakým spôsobom to posunúť. A toto, keď si zoberieš, že vlastne, že naše kluby, vieš, že Liverpool a West Ham, že tá dávna história, kde proste fakt tí chlapi, ja neviem, chodili do továrny a potom proste hrali nejaké zápasy a keď si pozrieš nejaké seriály proste je taký anglický seriál o týchto koreňoch futbalu, tak máš proste pocit, že my tu teraz oslavujeme niečo a teraz sa tu tešíme proste z toho, čo vlastne dnes má podobu toho Cristiana Ronalda a z tých 100 miliónov, čo zarába, a malo to nejaké začiatky proste a ako keby, že niečo, čo teraz tu nejakým spôsobom rovnako bojuje o to, aby, ja neviem, my tu možno už nebudeme, ale možno o 100 rokov proste bude ženský futbal na úrovni ženského tenisu v porovnaní teraz s mužskou verziou, tak vlastne, že kto sú teraz tí dobrí a kto sú teraz tí zlí v tom budúcom príbehu o 100 rokov. No, takto ja budem akože mega rád, keď nejakému ženskému futbalu klubu, alebo to je jedno, celkovo budeme môcť pomôcť, a koniec koncov boli sme s Julom niekoľkokrát na reprezentačných zápasoch, Julo dokonca na zápase jednom oslavoval svoje narodeniny a pozval fanúšikov, tak akože aspoň tou štípkou sa snažíme pomôcť. U mňa zostane navždy takou škvrnou na slovenskom ženskom futbale covidový titul, ktorý veľmi nespravodlivo zobrali Bardievčankám, ktoré v čase prerušenia súťaže, a teraz nechcem klamať, ale tuším, že boli dokonca, že bez straty bodu. Že? Mali vyhrať titul proste. A mali odohrať, tuším, o 1 alebo o 2 zápasy menej ako vedúci Slován, ale fakt, že reálne boli bez straty bodu, dokonca tuším, ten Slován aj porazili, ak sa nemýlim, nechcem už teraz, ale proste len preto, že mali odohraté o zápasy menej, tak nedostali titul a ten klub sa potom aj rozpadol kvôli tomu, lebo nemohli hrať Ligu majstrov a tak ďalej. Presne. Klub sa rozpadol. A oni potom začínali, tuším, odznova, že znova sa prihlásili, tuším, do druhej ligy. Myslím, že áno, myslím, že v minulej sezóne hrali to. Áno, to bol jeden z tých tripov, čo my sme riešili vlastne, že ako dobrodružstvo, že vlastne ideš do Bardejova kvôli zápasu v nedeľu o 10. do obeda. To si išli úplne, že ráno v noci? Išli od nás, samozrejme. Máme tam jedného fanúšika, ktorý chodí na všetko všade, hocikam, čiže aj keď tam je sám tam kričí a spieva, tak akože je tam. Čiže hej, toto sú presne tie príbehy, že vlastne že koľko ľudí to tu robí proste len ako nejakú záľubu alebo len z takého nejakého pocitu ako keby, že zodpovednosti alebo také nejakej vyššej nejakej hodnoty, že je to až smutné. Že kebyže proste tí ľudia sú o pár centimetrov menej alebo teda viac sebeckejší alebo teda viac akože pozerajú na svoje záujmy, tak by sa to tu proste celé rozpadlo a vlastne my sme sa tu len hrali na nejakú krajinu. No, tak zakončíme to pozitívne a možno poďakovaním týmto ľuďom, ktorí takéto veci robia, lebo podľa mňa, že to je presne ten futbal, že futbal nie sú majstrovstvá sveta vo futbale. A možno výzvou tým ľuďom, že pozrite si, že sú 2 ligy na Slovensku, prvá a druhá, pozrite si, ktoré týmy ženského futbalu hrajú vo vašom okolí a choďte sa na ne pozrieť a zakričte tam, zatlieskajte tam, sú tam pekné akcie, sú tam pekné góly, akože naozaj to hovorím z vlastnej skúsenosti a z vlastnej skúsenosti hovorím, že tie baby napríklad, že z hociakého týmu,
ako náhle trošičku proste cítia nejakú podporu, tak oni sú z toho hotové, proste to na nich vidíš, že človek, keď má šancu proste taký minimum aktivity urobiť taký veľký, ako keby, že rozdiel, tak to podľa mňa hanba nevyužiť. A hlavne tam nie je taký negativizmus, aký je možno na dedinských futbalových mužských súťažiach. To nekomentujem, lebo samozrejme, že na ihrisku, že keď potom sa pýtaš tých bab, že čo tam ako keby, že medzi nimi ako keby lietajú, tak sú tam akože veci, ale áno, v porovnaní s mužským futbalom je to akože hej, že vedia sa podporiť, vedia sa vyťahnuť z tej zeme na nohy aj súperky a je to pekné. No tak poďme kampaňovať trošku za ženský futbal. Ja som minule vo Fortuna podcaste na Fortuna Sports povedal, že idem kampaňovať za to, aby Vitíňa dostal zlatú loptu, lebo si ju zaslúži, tak už mám dve kampane. Jedna je za Vitíňu a druhá za ženský futbal. A Vitíňa to znie ako taká hráčka futbalová, ne? Vitíňa. To je taká nejaká nová hračka, ktorá je na TikToku a Instagramoch nejaké mončiči tam ľudia vyťahujú a fotia sa s tým. Okay. Vyskočilo to na mňa v nejakom článku na sociálnych sieťach, som pozeral, že tento svet fakt nie je normálny. Takže užívajte leto. Na budúci týždeň máme, že luxusný podcast. Bol tu, lebo to už máme nahraté, že nie je to žiadne tajomstvo, Dušan Radolský, kamoško. My sme si zaspomínali na také veci a bol tak príjemný, že ja som mu to aj povedal na konci rozhovoru, že nebol rozhovor, kde by som, že hodinu sa neusmieval, lebo všetko, čo povedal, no dajte si o týždeň Dušana Radolského fakt, že výborné. Teším sa. Takže my tu budeme samozrejme celé leto, každý pondelok s vašim obľúbeným podcastom, každý štvrtok na Fortuna Sports, každú stredu na Toldo, samozrejme bude vychádzať káva s expertom, ja mám pripravené tie spomínané rivality klubov a fanúšikov, tak snáď aj takéto drobnosti pomôžu našim fanúšikom, aby ten futbal možno tak trošku viacej precítili, aby to nebolo o tom, že Messi, Ronaldo, ale aby sme si našli aj niečo iné. Začínajú krátke časy, tešíme sa na to, čo príde sú. No tak fanúšika Liverpoolu, ktorý takto bude lietať na konci, sme to už len fakt potrebovali. Ale tak možno to aj nevidia a potom ma môžete pozývať a môžem byť ten trpiteľ pre zmenu aj ja. Tak ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. A keď budete v 6. kole na 7. mieste po 2 prehrách, tak sa vidíme znova. A počujeme.